Žehnajte tým, čo vás preklínajú. Robte dobre tým, čo vás nenávidia. Modlite sa za všetkých, ktorí vás prenasledujú. Ak milujete len tých, ktorí vás milujú, akúže máte zásluhu? Vari to nerobia aj mýtnici. Ak ťa niekto udrie po pravom líci, nastav mu aj druhé. Ak ti chce niekto zobrať šaty, nechaj mu aj plášť. Dávajte, keď od vás niečo pýtajú. Neodvracajte sa od toho, kto si chce od vás niečo požiadať.